O, Pietro. Dúfam, že ostane všetko ako má. OK. Ja som vydal nové video. Moje štúdio túr za 100 000 eur. No dobre. Nazdar, moje meno je Pietro a dneska vítajte pri ukážke mojho krásneho štúdia, teda nášho krásneho štúdia. Tak ako viete, niektorí majú akustickú penu, ale tak hej, nebudeme one sa opičiť, tak my máme úterák. Hlavne kvôli tomu, že keď hrám do 4. rána, tak nechcem budiť ostatných svojou žiarou, lebo oproti je ďalšia izba, vieš. Ale to je jedno, pustíme sa do ďalšej veci, hej. Tak vítam vás pri mojom ďalšom kutiku, to je táto krásna modrá sedačka a konečne už aj akustická pena, vieš, chápeš, aby sa nepovedalo. Tento kutik zvyčajne nikdy nevyužívame, ale je pekné ho mať. Tu mám svoju SSD24, svoje cosplay Ragnara, teda Johnov cosplay Ragnara, lebo ja sa do neho už nezmestím. Tuto vidíte, to není bordel, to není bordel, to je také, ako by som to nazval, feng shui, vieš, to tam proste má byť, vieš. No a to si ukážeme v inom videu, viete, pripravujeme vám také videjko jedno, vieš, chápeš? To bol môj vojačik, keď som mal 8 rokov, áno, 8 rokov som sa ešte hral. Tak ho mám ako takú spomienku, tu máme nejaké Noro BB's, lebo chápeš, vyzerá to dobre, bolo to drahé, tak si to vystavím. Tu mám svoje, tak povedať, zoom kamera, chápeš? Tu mám nejakú GoPročku, šajomičko, nožík. Teraz vám ukazujem moju sieň slávy, mojich ocenení, výhier a... Poďme ďalej. Teraz v momente vám ukazujem svoju krásnu pežvo, ktorá je totálne že zaplnená nášivkami od fanošikov a airsoftových kvalitných tímov. Proste všetci mi to posílajú, vieš, mám toho strašne veľa. Kamarát mi hovoril, že mám byť pozitívny vo videách, tak... No a tuto mám môj krásny cosplay Anduina Lopara, môj kamarát T2, chápeš? To je veľký spoločník airsoftová vysielačka a keby ma náhodou niekto nasral počas streamov, tak tu viem ukázať proste výšku a šírku mojej, chápeš, neobmedzenej sily, vieš, rozumieš ma. Inak tá šírka a veľkosť a rôzna rôznorodosť Genoho cable managementu, za to môže John, vieš, to není moja robota, ja som to nedizajnoval. Ježišmária. A myslím, že teraz je veľmi dobrý čas sa pustiť do ukážky môjho stream, a.k.a. strihací setup a gaming setup a Pornhub setup. No a mám tu tieto krásne dva monitory, ktoré sú nádherne zoladené dokopy, proste krásne to sedí, vieš, jeden monitor je HDčkový, samozrejme, druhý je full HDčkový, značky Acer, toto neviem. Asi 5-ročný mikrofón Aona 900. Som s ním veľmi spokojný. Mal som k nemu aj veľký, akože oný podfilter, ten tanier, chápeš, len som si to dal preč, pretože mi zavadzal, vieš. Chápeš. No, potom ďalej tu mám takúto krásnu klávesnicu, ktorá je trošku ale nahovno v tom, že síce svíci, áno, tá klávesnica svíci, ale nesvíca je tlačítka, takže na tlačítka nevidím v noci, musím proste po mate, ale rozumiem. Prstoklad sa nezaprie. Potom tu mám túto krásnu myšku Jenky, ktorá sa dá cez program nadstavovať, čo sa týka farieb a podobne. A je celkom fajn, len tiež by chcela vymeniť, lebo už neslúži úplne akože na CS-ko, vieš. Prečo sa mi práve vypol monitor? Ty pičo. Musíte chvíľku počkať, lebo ja som Johnovi slúbil, že sa nič nestane. Hneď som tu. Dobre, a po kvalitnom a bezpečnom uistení sa, že išlo len úsporný režim počítača, ktorý sa ubral do spánku za nedlhé alebo skôr dlhé nepoužívanie. Je všetko v poradku? Dobre, kde som skončil? Potom kamarát sa mi smial, že počíva ma Pietro a ty si akože dešiš, že ne, teraz točí čo, beauty vlogy. A ja že no ne, však RGB. Má RGB, vieš? Ty vole.
poberieme sa ďalšie veci a to je vlastne moja kamera, ktorú momentálne natáčam. Je to Sony Alpha A6300, ktorú mám napájanú strihovou kartou. Avermedie, a presnejšie toto je strihová karta, ktorú momentálne používam na streaming a celkovo aj na natáčanie videa cez OBS-ko. To bolo vlastne moje provizorné RGB svetlo, ktoré vlastne som... No takto, ono bolo čisto biele, len som ho oblepil fialovou fóliou, aby mal taký fialový efekt, vidíš, chápeš. Dôležitá súčasť, na ktorú by mal myslieť každý youtuber a streamer, je mať po ruke vždy... Počkaj, teraz... Kam som to dal? Dôležitá súčasť pre každého streamera a youtubera, ktorý má vlastne takúto drahú techniku, je prachovka, takže každému poradím prachovku, ktorou si raz za čas môžete utriť prach. Záleží od toho, ako sa vám chce, alebo ako vám brada, alebo sestra povie, alebo mama. Poďme ďalej. A dúfam, že teda ste v nejakom obraze, že v čom vlastne John natáča. No a dokupy ma to studio vyšlo... Ten počítač ma dokupy vyšiel 1000 euro. Teda Johna. No a toľko. No. Tak teraz som zvedavý, že koľko tam je lajkov, komentárov a pozitívnych ohlasov. Ak ich tam bude málo, tak Pietra už diváci nikdy neuvidia.